My Face TV. My Face TV. Hello, it's me again, Josh. How are you doing, huh? I'm doing... Oh, pretty sad, actually. I still live in this weird country, in this weird house, with these weird people. I still don't like them, and I don't like that they don't like me. They're still complaining about not understanding me. I don't understand why they don't understand me. I have to write everything on a paper. I have handouts. And not from hand jobs this time. Dobu žijeme. To čo má byť toto? Greg P.D. Bunny. Slováčne hovorí slovensky. A ten, čo hovorí americky? Do prdele. Není tu už dosť obchodov s kebabmi? No asi nie. On si musí otvoriť ďalší a zapratať nám celú kuchyňu tými jeho gréckými hlúpostiami. Keď toho ďalšieho som hulvát, čo nevie slovensky. Sám si! Jediný, ktorý ma tu neseger, je akurát ten bastard niekde z matky. Aj to len preto, že mu nerozumiem. Oriadne. Zdravím všetkých, čo mi držia palce. No, volám sa Emilík Nekoláč a ešte stále bývam na tomto priváte aj s ostatnými 3 ľuďmi. No. Musím povedať, že som veľmi sklamaný z mojich spolubývajúcich, ak sa tak dá povedať. Veľmi sme si nepokecali, hlavne čo sa týka mojich morálnych a inteligenčných problémov, pretože sú to proste idioti. Ako môžu Pardon, prvýkrát v živote sa mi to stalo. Ako môžu inteligentní ľudia hovoriť také sprostosti? Oni mi vôbec nerozumejú a ja vôbec nerozumiem im. Naučte sa hovoriť, retardi, haha. Nedá mi taktiež nespomenúť problém týkajúci sa varenia jedla na tomto priváte. Nebol by problém v tom, že títo ľudia, takzvaní ľudia, nevedia variť, no ja by som to ani na panvicu nedal. Ani panvicu by som s tým nezašpinil a on to zje. Ako sa má? No čo je to? No hlavne ten Greg. No čo to on žerie stále? Veď to sa nedá cítiť ani ten smrad. Strašné. No strašné. Pred 3 dňami som zistil, že v okolí začali miznúť mačky a hodlám sa tento problém začať sledovať zbližša a keď budem vedieť viac odpovedí, tak vám ich poviem. Ja si myslím, že je za tým ten Greg. Týmto by som možno aj ukončil môj týždňový blog a lúčim sa s vami. Dúfam, že budem mať naďalej priaznivé ohlasy a že nás budete sledovať naďalej. Tak uvidíme sa o týždeň pondelok. Ahoj!
No tak choďte zase, som tu po týždeň a týždeň vlastne už za nama. Čo máme nové? Tak skrátka, začal som používať nové prísady do mojho vlastne obchoda, kde predávam, bože, slovenčina je ťažká. Predávam tam normálne gyros a som začal používať okrem macka, som začal používať aj slimáky, aj hoci a miešame to dokopa a volá sa to salát. A je to veľmi dobrá vec, zatiaľ ľudia zerú, takže výborné starý. A okrem toho, vlastne, čo sa týka privát je fantastický, veľmi sa mi tu páči, pleseň je výborná, pridáme do salátu a vlastne, čo isté. A ľudia sú dôležití, ľudí máme veľmi rád všetkých, najviac mám rád Norbert. Kurva! Kde mám chastie? Norbert, čo sa deje zase? Aké chastie? Však normálne, čo hľadáš, prosím ťa, Norbert? Čo? Koľko hľadáš, Norbert? Kokos grécky! Φυσικά τι θα κάνω, τι μου ζητήσει κι αν θέλει γίνομαι χαλινά με πατήσει. Είσαι